Cesta medzi obcov Uhrovec a partizánskym pamätníkom na Jankovom vršku je azda jedinou na Slovensku, ktorú je možné na rôzne účely uzavrieť takmer v hozakom čase. Na jej konci sa totiž nachádza iba spomínaný pamätník a jedno ubytovacie zariadenie, ku ktorému voľakedy chodívalo veľa ľudí. Po niektorí z nás skôr narodených si dokonca pamätajú, ako pri ňom v 70. rokoch minulého storočia skladali pionierský sľub. Dnes je však situácia úplne iná a pamätník postupom času zapadá prachom. Azda aj z už spomínaných dôvodov v poslednej dobe veľmi často využívajú túto komunikáciu rôzne týmy na testovanie precekárskych strojov či predstavenie nových vozidiel. Samozrejme, okrem toho sa tu často konajú rôzne preteky. Každoročne na prelome mesiacov júl a august si tu doprajú stretnutie aj súťažiaci v rámci podujatia zaradeného do slovenského šampionátu pretekov automobilov do vrchu. V posledných rokoch sa k nim pridali aj naši poľskí susedia a navyše je podujatie zaradené aj do zóny Strednej Európy a zóny historikov. V tohtoročnej sezóne sa tu po druhýkrát predstavili aj účastníci rozbiehajúceho sa národného poháru PAV. Trať pretekov pritiahla na štart takmer 100 súťažiacich zo 6 krajín Európy a pekné slnečné počasie zase množstvo divákov. V sobotných pretekoch v rámci podujatia započítavaného do slovenského šampionátu dojazdil na 5. mieste Jan Milon, jazdiaci na Škode Fabia VRC. Ten bol sám zo svojho času dosť prekvapený. Neveril som sám tým výsledkom, ako to bolo vyhlásené, tak je to pre mňa prekvapenie, samozrejme. Potvrdila sa len jedna vec, že skúšať, testovať, jazdiť z kola na kolo, rýchlovať. Na rozdiel od neho bol Erich Achs na seba nahnevaný, keďže sa mu druhú jazdu podarilo poriadne pokaziť. Po prvej jazde to vyzeralo celkom nádejne, bol som druhý. S miernym náskokom chcel som trošku zrýchliť, bol som premotivovaný, pokazil som, čo sa dalo. Martin Kojš žije v Bánovciach nad Bebravou a preto je Jankov vršok pre neho domácim kopcom. Vyrastal tu, odjazdil prvé súťažné kilometre, ale ak neposlúcha technika, jazdec toho veľa nenarobí. Navyše ho okrem problémov s remeňom serva, ktorého trápia celú sezónu, predbehlo aj vlastné koleso. Ustrihlo všetky 4 štifty na kolese, ale našťastie až za cieľom. Čiže presne, ak som dobrždel po tej cieľovej rovinke, tak tam sa to utrhlo. Nie len Martinové problémy s technikou, ale hlavne čistá a rýchla jazda a zlepšenie si vlastného rekordu znamenali pre Petra Jureňu druhé miesto medzi slovenskými jazdcami. Svoj vlastný rekord som si tu zrýchlil o sekundu. Zmenili sme značku pneumatík, nejaké nastavené podvozku, takže sa to ukázalo ako správne, tak som rád, že auto funguje. Andrej Krajčí sa netají túžbou obhájiť vlanajší majstrovský titul. Pred tunajšími pretekmi mu však chýbali na vedúcu priečku priebežného hodnotenia 2 body. Tu však nezaváhal, jednoznačne vyhral a zobral plný počet bodov. Pretek mi vyšiel podľa plánu, som rád, že sa to podarilo aj napriek tomu, že takmer 2 mesiace sme nesedeli v autách, bola dlhá prestávka. O to som radšej, že to takto vyšlo. Keďže všetky preteky automobilov do vrchu sa jazdia ako dvojpreteky, nedeľnejšie výsledky sa započítavali zvlášť ako nové podujatie. Skôr ako sa však pozrieme na celkové výsledky, poďme si čo to povedať o jednotlivých skupinách či triedach. Medzi historikmi po oba 2 dni kráľovala Gabika Andrišeková na Škode 130 RS. Tá vedie zatiaľ aj priebežné poradie slovenského šampionátu v triede historik. Aké vidí svoje šance na zisk titulu? Tak šance netreba vôbec zdávať, čiže my sa budeme snažiť až do konca sezóny. Uvidíme, ako sa nám podarí zajazdiť budúci týždeň na Dobšine, ale tento víkend nám teda vyšiel, keďže sme vyhrali obidvakrát. V skupine S majú už titul viac menej doma Bratislavčan Ctirad Rozum a jeho Subaru Impreza. V skupine N v prípade, ak sa na pretekoch zúčastní, jednoznačne vyhráva Peter Jureňa. Odmenou mu je aj vedenie skupiny N v priebežnom hodnotení. Žilinčan Marian Grof je lídrom triedy E1 do 1,6 litra. Viac ako víťazstvo ho tu na Jankovom vršku trápil fakt, že na preteky neprišiel jeho najväčší súper Jaro Homola. Jankov vršok, super počasie. 2-krát som vyhral, smola, že neprišiel Jaro Homola. Včera som si s ním trochu SMS-koval, že vraj je chorý. Tak neviem, táto sezóna v podstate už neviem, či ešte pre Jara má zmysel.
Škoda, no. Tešil som sa na súboje, aj keď časy sú také, že neviem, či by sme zase za jarom stíhali, aj keď sme urobili nejaké úpravy na podvozku, niečo s motorom, ale s časmi nie som spokojný. Po dvojročnej pauze sa na slovanské kopce vrátil Peter Maliniak. Na Jankovom vršku predstavil nový špeciál Ford Focus PSG Cosworth. Musíme to naučiť chodiť. Sme tu veľa poznatkov, včera sme mali prvé tréningy, problémy s motorom, potom prvej ostré nám otrhlo koleso zadné. Celú noc sme to robili, dneska sme to spravili. Učím sa s tým. Naposledy som sedel v rohote v 2009, čiže musím sa aj ja naučiť, aj auto sa naučiť a všetci dohromady. Medzi najrýchlejšími v nedeľu zamiešal výsledky Igor Drotár, ktorý sa stihol v noci presunúť z Rally Žešov. Napriek preddenej noci dosiahol na 4. najrýchlejší čas medzi Slovákmi. Veľmi sa tomu teším, že mám na to ešte energiu a že nám to ide vďaka Bohu veľmi, celkom dobre. Tretie miesto patrilo Erichovi Axovi, ktorý po skazanej sobote už nič nenechal na náhodu. Spokojný po včerajšku, čo som to zvrzal v tej poslednej jazde, tak som spokojný, chvála Bohu, počasie nám vyšlo. Tak sa teším o týždeň do Dobšinej na nový asfalt, tak som zvedavý. Martin Kojš s mechanikmi cez noc dali do poriadku Ford Focus a v cieli z toho bolo druhé miesto. Nie sú to také časy, ako boli minulé roky, kvôli tomu, že je tu prevodovka s dlhším prevodom pripravená už na preteky na Dobšinu o týždeň, lebo je dosť krátky čas a je vidieť, že zhruba 10-kilometrové rozdiely v rýchlosti sú na určitých miestach a to je jednoducho sa odzrkadlia na čase. Víťazstvo nielen v rámci Slovenska, ale aj v absolútnom poradí, rovnako ako v sobotu, tak aj v nedeľu patrilo Andrejovi Krajčinu a jeho F3000. Aj on však pred štartom bojoval s drobnou poruchou. Práve pred štartom nám odišiel štarter, takže ma museli roztlačiť. No ale z jazdou vás celým víkendom spokojný? Som veľmi spokojný. Vzhľadom k tomu, že bola dlhá prestávka, tak ozaj veľmi spokojný. Na začiatku sme hovorili, že na tunajších precekoch prebiehali aj boje o body v rámci poľského šampionátu. Poliaci sú v mnohých prípadoch rovnako rýchli, niekedy dokonca rýchlejší ako naši jazdci. Dajme preto teraz slovo aspoň Máriusovi Štecovi, ktorý musel narýchlo poskladať pred pretekmi náhradné Mitsubishi, keďže to predchádzajúcemu v Poľsku po havárii iba pred 2 týždňami zhorelo. No i po 3 tygodniach musieliśmy szybko odbudować samochód. Udało się. Parę rzeczy musimy go poprawić, ale cieszę się, bo lubię do Banowców przyjeżdżać, lubię tu się ścigać z waszymi zawodnikami. Preteky dopadli dobre, všetci jazdci, ale aj diváci boli s ich priebehom spokojní. Bol spokojný aj riaditeľ pretekov? Momentálne som spokojný, všetko dobre dopadlo, bez ranení, bez všetkého, pohoda. Super víkend. Seriál majstrovstiev Slovenskej republiky pretekov automobilov do vrchu pokračuje už tento víkend na pretekoch v Dobšinej.